Takže čaute ľudia, môj meno je Xot a tam ďalšie videjko ľudia. V dnešnom videjku si tu ideme zahrať The Bridge. Takže teraz sa joinujem na The Bridge a už stačí čakať na hráčov. Poďme, nejaký sa joinite. Ľudia, už som začal hrať a hrám tu proti nejakému typkovi, ktorý ma hneď dal. Okej. A čo? Ja mám taký strašný ping. Kamo, ja neviem, čo robím. Ne. Ja som asi šibnutý, alebo neviem, čo robím. Nie. Ľudia. Kamo. Hej! Kamo! Ja prečo idem krompáčom? Čo? A prečo mám taký veľký ping? To je čo? Ne! Ľudia... Akceptujte, že ja nie som dobrý vo PvPčko, ani až taký dobrý. To znamená, že nie som taký dobrý ako pravý Minecraftový hráč. Čiže akceptujte to, že budem mať menej bodov, ale tak hádam to dáme. Kde vojsko je dobre. Ne! Ľudia, povedzte mi, čo ja vlastne hrám. Lebo že toto čo je za hru, to mám jaký veľký ping. Dobre, dal som ho. To neznamená, ale že to vyhrám. Nie! Ja som ho prekonal. Dobre, prehral som. Veľká gratulácia. Vidla, to neviem, kto je, ale dobre. To bude zase ten istý? To bude asi zase ten týpek. Dobre. Aj on kidol do vodu. Okej, ľudia. Je to 0-0. Ale to čo je? Kidni. Ne! Oh dear, come on. Come on. Viete čo? Ja idem na to. Ale prečo som taký pomalý? Toto není hra. Toto je trápenie. Xylovojda. Ha. Tu máš. Na. Ne! On tam na schvál nejde, podľa mňa. On sa so mnou zabáva. Let's go! Ľudia.
To sa ho nedá hitnúť! Ne! To čo je? Ľudia, nie, zahľadáčka. OK. Kamo. Ne. Bracho. To nič není, a ne. Ale čakaj, ne. On sa má, že on to má vlastne už nasmerované. No. Dobre. Nie. Ľudia! Come on! Toto je najhoršia. Nemal som si vybrať rovno PvPčkovanie na ďalšie video. To je strašné. Akože je to zle, ale je to aj super, lebo si to konečne trénujem a hlavne pri videu. Poď. To jak? Sexy avoid. Čau. Čakaj. Ja mu napíšem, že... Čakajte, ľudia. Že... Som... Youtuber a práve točím si v mojom videu. On je v mojom videu a ani to neviem, on je GG. Reálne... Vidla. Ja, že som lover, som youtuber. Kde je vidla? Vidla, kde si? Aha, Adamentius. Čau! Kámo, čau. Ja som na Adamentiusa. On je samozrejme tiež youtuber. Čakajte. Poď duel. Tak poď Archery. Archery poď. Čakaj, nám môže Archer. Kde je Adamentius? Dobre, ideme Archery. Kamo, ja dám duel.
Nové video na kanáli Adamantius. Jo, nové video na kanáli Adamantius. Dajte mu odber a dajte aj mne. Tak poď. Ne! Ne! Teraz dáme do... Nie. Dáme, že do brick. Dám už brick. No bože. Hej, toto je video o bridge. Nie, o archery. A... Jo. Horela. Kde je Adamant? Čakajte, on je tu. On už není na serveri. Aha, dobre, on sa livol. Super, tak som si zahral aspoň s ním nejakú hru. A ideme ďalej na bridge. Nedúfam, že idem hrať proti nejakému noobovi. A prečo mám taký veľký ping? Ďakujem za push. A ja mal som pravdu, je to noob. Ak ja nechcem, hej, ale a ja som noob v PvPčkovaní, ale... To už dá. Jo! Yes! Aspoň jednu hru dáme. Mne, dámy a páni, reálne iba stačí klikať. Jo! Let's go! Viete čo? Ja si dám s ním PvP. Nie, tak som to nemyslel. Dobre, vyhral si. Nedávaj mi bot, ne. Okej. Toto si vážne prehnal chlapče. Let's go! Ide zase. Chceš si dovolovať na Xiovojda? Hej, kamo. Died. Let's go! Takže už ja. Reconfiguring. Takže toto by mohol byť koniec videa, lebo že ľudia dali sme si do bridge a jednu hru z Archery s Adamantiusom, takže Adamantius si v mojom videi a dajte odber Adamantiusovi, je to super youtuber a jo, budem sa tešiť u ďalšieho videa. Zatiaľ. Čus.